No, moje zlaté. Však to tu nepolievali, ako je rok dlhý, to tu nepolievali. Tebe dá moja, tak, tak to. Halo, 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 tu som, halo. Moja zlaté. Ježiš, ako sa volá? Ida! Ida, pani Ida! Pani Ida! Pani Ida! Pani Ida Hrabošová! Haló, tu som, hore! Tu som, haló! Bože, čo je hlucha? Ida, haló! Aby si sa pekne napila. To čo? Čo to? Haló, haló, pani Ida! A čo, ty si normálny? Prosím vás, prepáčte, potrebujem pomoc, súrne potrebujem pomoc. Môžete zavolať niekoho, kto mi podá ten rebrík? Je mi strašná zima. Nadrogovaný! Čo, ty si nadrogovaný! Pane Bože, už len toto nám tu chýbalo. Na tu máš toto! Hej, ty, toto nám tu chýbalo. Pani Ida, tú tenisku, aspoň tú tenisku. Chýbalo. Zima, pani Ida. Toto nám tu chýbalo, ľudia, Bože.